Diana, Ivetka, Gentle Jam. Musím to ísť okoštovať. Milujem toto ich balenie, ináč to je akože niečo mega. Odporúčam takto si to poriadne zamiešať, pretože ja som chcela, aby to malo takúto konzistenciu. Odpadnete a ja teraz tiež určite odpadnem. No poďme na to. Milujem, počúvajte. Toto je to, čo potrebuješ, keď máš nervy z celého dňa, tak večer si otvoríš tento džem, kľudne takto pretelkou, keď nemáš nervy ani sa ti nechce robiť palacinky ani lievance. Normálne si to otvor a bez hanby takto to jedz. A budeš spokojná. Ja to idem zjesť, čaute. Ideme na to. Aj keď priznám sa, že ja túto chuť veľmi dobre poznám, pretože som bola pri jej zrode. Hodiny a dní vývoja, aby mala tú správnu konzistenciu, aby mala tú dokonalú chuť. Ja viem, že to hovorím úplne pri všetkých džemoch, ale toto chcete vyjedať lyžičkou, len tak. Milujem. Vôbec nie je tak silne alkoholický, ale zvláštne, že mi to chutí. Možno aj viac ako ten veľmi alkoholický. No, ňam kupovať. Dovido, počau.